Výuka hodín pre deti. Posúvaj ručičkami hodín a obrázky ti ukážu, čo sa v daný čas deje. 6 hodín, 15 minút. 6 hodín, 45 minút. Klikni na hodiny, ktoré ukazujú 6 hodín, 50 minút. Označ 2 obrázky, ktoré k sebe patria. Klikaj na tlačidlo 1 a pozoruj, ako sa mení čas. Veľká ručička sa posunula na číslo 5. Uplynulo 5 minút a na hodinách sú 3 hodiny a 5 minút. Jeden deň má 24 hodín. Na ciferníku hodín je iba 12 čísel, preto ho malá ručička musí prejsť 2-krát. 1 hodina, 12 hodín. V tomto čase obedujeme. Nastav čas na digitálnych hodinách podľa hodín s ručičkami. Nastav hodiny na 11 hodín. 3 hodiny,